Príjemný dobrý deň prajem. Dnes máme piatok 13., keď natáčame túto prednášku a témou bude téma, ktorá nám dúfa nepriniesie nejaké nešťastie a povieme si základné kroky vo vývine dýchacieho systému a najmä sa zameriame na mikroskopickú anatómiu celého dýchacieho systému vrátane plúc s tým, že na konci si ukážeme, akým spôsobom sa táto normálna stavba mení počas tej choroby, tej hnusoby, ktorá nás momentálne obmedzuje a to je počas choroby COVID-19. Táto prednáška, podobne ako všetky ostatné, nie sú natáčané za nejakým komerčným účelom, ale slúžia len na výučbu. Čo sa týka dýchacieho systému, tak vo všeobecnosti asi každý z vás vie, že slúži na výmenu dýchacích plynov, ale má aj niekoľko ďalších veľmi dôležitých funkcií. Napríklad pomocou dýchacieho systému počas výdychu môžeme vylučovať niektoré látky. Typický príklad je napríklad človek, ktorý má dlhodobo hyperglykémiu, napríklad keď trpí cukrovkou, diabetes mellitus, tak cítite takú ovocnú vôňu v jeho výdychu, že takýmto spôsobom teda vydychuje aj ketolátky. U niektorých iných živočíchov možno ten dýchací systém výrazne zabezpečuje aj termoreguláciu. Samozrejme, keď vydychujeme teplý vzduch, tak my sa tým pádom ochladzujeme, ale asi je to oveľa typickejšie možno u takého psa, u ktoré si predstavíte, že v tej horúčave ako veľmi, veľmi silno dýcha. Bez dýchacieho systému by sme sa nemohli ani takýmto spôsobom porozprávať, lebo súčasťou dýchacieho systému je aj hrtan, larynx, ktorý v amerických knižkách nájdete ako označenie ako voice box, teda ako taká krabica na zvuk alebo na hlas, takže takýmto spôsobom dokážeme aj komunikovať. A takisto množstvo vydychovaného CO2 nám dokáže regulovať aj acidobázickú rovnováhu. Veľmi typickým príkladom je napríklad taký záchvat hyperventilácie, možno tak nesprávne by som nazval taký hysterický nejaký záchvat, keď ten človek mimoriadne úsilne dýcha, príliš veľa CO2 vydýchne, zmení sa pH jeho krvi a môže teda až skončiť v bezvedomí. A tieto ďalšie body sú už také neveľmi typické, alebo nie sú to teda ani také funkcie tej dýchacej sústavy, ale taká vlastnosť. Tým, že plúca sú veľmi, veľmi dobre prekrvené, majú svoj funkčný obeh, majú svoj nutritívny obeh, veľmi často sa práve v plúcach zachytajú metastázy rôznych nádorov, čiže to nie je hlavná funkcia dýchacej sústavy, ale je to vedľajší efekt toho, že sú veľmi dobre vaskularizované, majú veľmi bohatú cievnú späť a veľmi často mnohé nádory metastázujú práve do plúc. A posledné také využitie môže byť aj z takého pohľadu kriminalistiky a z policajnej praxe. Takisto aj alkohol je možné detekovať napríklad vo výdychu, takže ak je nejaký šofér prehnane veselý, tak potom môže pomocou takéhoto vyšetrenia vo výdychu môže byť odhalený aj zbytkový alkohol. Na tejto schéme je veľmi, veľmi stručne zhrnutý vývin dýchacej sústavy. Základom pre dýchaciu sústavu alebo základný krok je tvorba vývin endodermy a z tej endodermy nám vzniká primitívne črevo. A na dolnom konci, na aborálnom konci faringu, embryonálneho faringu sa nám objavuje taká výdutina, ktorá sa nazýva najprv ako laryngotracheálna, taký žliabok, neskôr sa predlžuje do laryngotracheálnej rúrky a na konci tá rúrka sa rozvetvuje na dva epitelové púčiky, ktoré rastú stále ďalej a ďalej do okolitého mezenchýmu. Oni postupne sa stále delia, až nakoniec teda takýmto spôsobom dávajú základ tracheobronchiálneho stromu. Takže ak by som mal stručne zhrnúť celú embryológiu dýchacieho systému, tak povrchový epitel, teda epitel, ktorý vystiela dýchací systém a takisto aj početné seromucinózne žliasky, ktoré sú súčasťou steny, pochádzajú z endodermy a konkrétne teda pochádzajú ako výdutina z primitívneho čreva. Okolité, v rámci steny dýchacieho systému však môžeme nájsť aj väzivo, môžeme nájsť sladkú svalovinu, môžeme nájsť chrupky a cievy a tieto všetky
štruktúry sú pôvodom z mezenchýmu a konkrétne je to teda laterálna mezoderma, z ktorej vzniká výnimkov je oblasť laryngu. Ak ste už videli prednášku, ktorá sa týkala vývinu faringovej oblasti, tak viete, že chrupky laryngu, chrupky hrtana vznikajú z materiálu 4. a 6. žiabrového alebo faringového oblúku. Takže tie chrupky hrtana majú troška iný embryonálny pôvod. Hľadajme ich v žiabrových oblúkoch. Všade inde táto hladká svalovina väzivo chrupky vznikajú z laterálnej mezodermy, podobne ako aj napríklad stena, teda takisto hladká svalovina väzivo v tráviacej rúri. Takže stručne povedané, v 4. týždni sa nám na aborálnom konci faringu, je to primitívne črevo, objavuje laryngotracheálny žliabok, ktorý sa ďalej predlžuje do rúrky. Hovoríme o 4. týždni vývinu a na konci teda sa táto rúrka rozčlenuje na dve samostatné vačky, ktoré neskôr delením dávajú základ plúc. Tento obrázok je veľmi pekný, kde vidieť, akým spôsobom sa u človeka oddeluje základ dýchacej sústavy od základu tráviacej sústavy. Čiže dorzálnejšie tu máme budúci pažerák, ezofágus, alebo český jícen, a tu máme vpredšie, ventrálnejšie základ pre laryngotracheálny základ pre budúcu dýchaciu sústavu. A čo je to mimoriadne kritické v tomto období vývinu, je to, že medzi týmito dvoma základmi musí vzniknúť väzivová prepážka, väzivové septum, ktoré sa nazýva jednoducho tracheoezofageálne septum. A keď toto septum sa jednoducho nevytvorí, tak môžu vzniknúť rôzne prepojenia medzi tracheou a ezofágom. A takéto prepojenie, takéto spojky sa nazývajú ako tracheoezofageálne fistuly, alebo v slovenčine sú to píšťaly. Sú to teda stavy, ktoré si vyžadujú teda veľmi skorý operačný zákrok, ale našťastie až tá detská chirurgia už tak výrazne pokročila dopredu, že jednoducho je možné takýchto novorodencov operovať dokonca aj metódami laparoskopie, čiže bez priamého otvorenia, celkového otvorenia hrudníka. Takže takto samostatne vzniká larynx a trachea, čiže vidíte, že naozaj ten základ je rovnaký ako základ celého primitívneho čreva. Ako ďalej sa teda vyvíjajú tie jednotlivé vačky, ten saccus pulmonarius primitivus, tak najprv máme len dva púčiky, ako keby to boli primárne bronchy, čiže to tu môžete vidieť teda na prvom obrázku. Neskôr sa začínajú deliť tieto primárne bronchy v díku ako keby lobárne bronchy a základy aj plúcnych lalokov. Postupne teda sa pridávajú segmentálne bronchy a čo je zaujímavé, ten definitívny vývin plúc sa neukončí počas prenatálneho vývinu, ale veľká časť plúcnych alveolov sa vzniká aj v postnatálnom období. Podľa rôznych literárnych zdrojov sa tie plúcne alveoly ešte vyvíjajú do 6., dokonca až podľa niektorých štúdií, až do 8. roku života. Aby sme si nejakým spôsobom dokázali rozdeliť vývin plúc, tak my, alebo to ešte skôr, ako k tomu prejdeme, tu je ukážka teda, akým spôsobom narastá počet alveolov aj v postnatálnom období, čiže plúcnych mechúrikov, čiže tu máte počet plúcnych alveolov novorodenca a potom v 8. roku života, čiže vidíte, že aj ten postnatálny vývin je naozaj obrovský. A to, čo je také naozaj dôležité vedieť, je, že aké sú základné štádia vývinu plúc. Začníme týmto prvým, ktoré sa nazýva pseudoglandulárne štádium. Je to štádium, keď v podstate tie plúca, preto sa nazýva pseudoglandulárne, lebo troška ten dýchací systém pripomína ako keby vetvenie nejakej žľazy, čiže tie základy plúc dýchacieho systému sa vetvia a postupne sa vnárajú do okolitého mezenchymu, čiže všetko tu okolo je embryonálne väzivo alebo mezenchym. Nasleduje následne kanalikulárne štádium, keď sa nám vyvíjajú nielen základné bronchy, ale aj tie menšie bronchioly, až na úroveň respiračných bronchiolov. A je to obdobie, asi keď končí, toto kanalikulárne štádium je, zase nie je úplne literatúra jednotná, ale väčšinou sa uvádza asi 26.
týždeň po oplodnení, čiže je to asi plus minus ten 6. mesiac. A v tomto období už naozaj sú tu respiračné bronchioly, kde aj veľmi mimoriadne predčasne narodený novorodenec pri súčasnej zdravotnej starostlivosti dokáže prežiť. Je to obrovský pokrok medicíny, lebo väčšina ľudí si možno ani neuvedomuje, že to prežitie predčasne narodeného novorodenca ani tak nesúvisí možno s dozrievaním mozgu. Mozog sa vyvíja aj posnatálne výrazne, alebo nevysúvisí s vývinom, rozvojom srdca, srdiečko je morfologicky vytvorené už okolo 8. týždňa vývinu, ale súvisí práve najmä s tým, koľko je tam prítomných alveolov a z pohľadu teda neonatológie existuje nejaký taký termín ako hranica viability plodu, hranica životaschopnosti plodu a pri súčasných medicínskych poznatkoch a pokrokoch je tá hranica toho, keď ten plod dokáže pri maximálnej zdravotnej starostlivosti prežiť je asi 24. týždeň gestačného veku. Zaujímavé je, že nie každý štát má rovnako, je to umelo vytvorená hranica. Napríklad v Japonsku boli prípady, keď dokázali zachrániť už predčasný narodení novorodencov 22. týždni gestačného veku. Niektoré štáty toto zvyšujú až na 26. V každom prípade to súvisí s tým, nakoľko sa objavujú prvé respiračné bronchioly, kde v stene respiračného bronchiolu sa už nachádzajú prvé plúcne alveoly, prvé plúcne mechúriky. Posledné štádium, ktoré prebieha teda ku koncu tehotnosti, aj postnatálne sa nazýva alveolárne, keď definitívne sa formujú plúcne alveoly, plúcne mechúriky a hlavne definitívne sa zakladá veľmi dôležitá jednotka, a to je bariéra krv-vzduch, teda bariéra, cez ktorú prechádzajú dýchacie plyny do krvi a odtiaľ späť do plúcnych alveolov. Ešte jednu chemickú látku mi dovolte spomenúť hneď na začiatku, a to je surfaktant. Surfaktant je látka lipidovej povahy, ktorá v podstate je produkovaná veľmi špeciálnymi pneumocitmi. Povieme si za pár minút, že poznáme dva základné typy buniek, ktoré vystielajú plúcne alveoly. To sú pneumocity prvého a druhého typu. Tie pneumocity prvého typu sú oveľa viac početné, sú veľmi ploché, a tie pneumocity druhého typu, oni vytvárajú túto látku lipidovej povahy, ktorú nazývame ako surfaktant. Surfaktant, keď sa veľmi odborne povedať, tak znižuje povrchové napätie na plúcnych alveoloch a tým pádom nám zabraňuje tomu, aby pri výdychu tie plúca jednoducho skolabovali. Takáto kolaps plúc sa odborne povie ako atelektáza plúc, preto ten surfaktant sa niekedy v niektorej literatúre označuje ako antiatelektatický faktor. Relatívne ťažký výraz, antiatelektatický faktor, preto asi vhodnejšie použitie toho surfaktantu. A tento surfaktant sa začína síce produkovať už okolo 28. týždňa, dla niektorých aj skôr, ale naozaj dostatočné množstvo surfaktantu sa produkuje až ku koncu tehotnosti. Práve preto predčasne narodení novorodenci sú ohrození tým, že nebudú mať dostatok toho surfaktantu, tým pádom tie plúcne alveoly budú takto kolabovať, skolabujú, a takto sa nazýva ako syndrom dýchovej tiesne novorodenca, alebo z anglického respiračný distress syndrom novorodencov. V takomto prípade v obraze by ste videli aj stav, keď tie kolabované plúca sú tam prítomné tzv. Hyalínové membrány, ktoré nedovolujú to, aby tie plúca teda mohli vykonávať svoju činnosť, teda výmenu dýchacích plynov. Našťastie v dnešnej dobe zase, keď hovoríme o pokrokoch medicíny, je možnosť už podať takto predčasne narodenému novorodencovi, existuje syntetický, umelo vytvorený surfaktant, a navyše dnes už vieme, že dozrievanie pneumocitov druhého typu podporujú steroidné hormóny, korniede kortikosteroidy, a práve preto, ak teda ten gynekológ má možnosť oddialiť ten predčasný pôrod aspoň o 1-2 dní, tak väčšinou podávajú, teda pripravujú plúca na to, aby dozreli rýchlo, tým, že podávajú teda kortikosteroidy, a vďaka tomu teda ten surfaktant sa začne produkovať už tesne pred narodením. Len hovorím, musí ten gynekológ
to ten predčasne prebiehajúci pôrod nejakým spôsobom oddialiť. Takže toľko surfaktantu a v rámci histologickej časti prednášky si povieme viac o pneumocitoch druhého typu. Čo sa týka anatomického prehľadu, asi všetci viete, že ten dýchací systém sa rozdeľuje na dve časti, a to je konduktívna alebo vodiaca časť. To je tá časť, kde ten vzduch sa otepluje, očisťuje, zvlhčuje sa, ale priamo v týchto častiach ešte nedochádza k výmene dýchacích plynov medzi krvou a vonkajším prostredím. Táto vodiaca časť má plus minus objem asi 0,5 litra, asi 500 mm a nazýva sa veľmi často fyziologicky ako mŕtvý priestor, kvôli tomu mŕtvy, lebo tam nedochádza k výmene dýchacích plynov. Potom nasleduje tá dýchacia alebo respiračná časť, ktorá začína už respiračnými bronchiolmi, už sme ich spomínali, že tie už síce majú ešte hrubú stenu, ale už tam sa objavujú prvé plúcne mechúriky, plúcne alveoly, a potom sú to alveolárne chodbičky, vačky a samotné plúcne alveoly. A raz nejak niekto vypočítal, že kým sa my dostaneme v podstate od začiatku dýchacieho systému, ako sa vždy vetví ten tracheobronchiálny strom až na úroveň alveol, tak rozdelí sa ten dýchací systém asi 23 násobne plus mínus, tým, že po úroveň respiračných bronchiolov sa to rozdelí, teda tá vodiaca časť, ak sa nemýlim, asi 14 krát, a potom ešte ďalších 9 krát sa rozdelí, kým sa dostaneme definitívne tým plúcnym alveolom, či je to naozaj mimoriadne komplikovaný systém, ako sa delí tracheobronchiálny strom. Celá vodiaca časť, naozaj tá obrovská časť dýchacieho systému, je vyslaný týmto epitelom, ktorý sa v anglickej literatúre bežne označuje ako respiratory epithelium. Ja mám s týmto slovom alebo s týmto označením taký menší problém, lebo keď sa na niečo povie, že to je respiračný epitel, keby sa to doslova preložíme z angličtiny, tak mne to evokuje ušia, že tam by mala prebiehať samotná respirácia. Tam by mala prebiehať výmena dýchacích plynov. Ale tomu tak nie je. Preto ja sa snažím ten epitel vždy opisovať ako epitel, ktorý je typický pre dýchacie cesty. A ak aj máte anglické knižky, neviem, mne sa nepáči v angličtine ten pojem respiratory epithelium. V každom prípade histologicky je to viacradový epitel, je to cylindrický epitel, ktorý na apikálnom povrchu vysokej bunky majú riasinky a máme tam aj vmedzerené pohárikové bunky, ktoré produkujú hlien. Ak by sme sa podrobnejšie pozreli na jednotlivé typy buniek, ktoré sú súčasťou tohto epitelu, tak vieme odlíšiť asi morfologicky 5 rôznorodých buniek. Nie všetky sa dajú odlíšiť na úrovni svetelnej mikroskopie pri bežnom farbení. To, čo však v mikroskope určite viete odlíšiť, to sú tie vysoké cylindrické bunky, ktoré majú na apikálnom povrchu aj riasinky, ktoré sú pohyblivé, a každá jedna bunka môže mať aj 200 riasiniek. Potom viete krásne odlíšiť v mikroskope pohárikové bunky. To sú latinsky nazývané ako exocrinocytus caliciformis, čiže ten ich pohárikovitý tvar, ako je pohárik na šampanské, je aj v latinskom jazyku zvýraznený ako caliciformis, teda tvar kalichu, a oni produkujú hlien. Ten hlien obalí povrch dýchacích ciest. Do tohoto hlienu sú zanorené riasinky aj vysokých cylindrických buniek, a toto je spôsob, akým sa očisťujú dýchacie cesty. Ukážeme si za chvíľku, že nečistoty, ktoré majú okolo tých 5 mikrometrov, sa bežne zachytia teda v tom hliene. Ten hlien má takú svoju lepkavejšiu, takú hustejšiu fázu, to je viac na povrchu. Tam, kde sú zanorené riasinky, to má takú rečiu seróznu fázu, a pohybom tých riasiniek sa teda postupne pohybuje tá hustá fáza na povrchu so zachytenými prachovými čiastočkami, mikroorganizmami, a vždy sa to transportuje smerom z dolných dýchacích ciest a smerom do hltana, lebo hltan je takou križovatkou tráviacej dýchacej sústavy, tak to jednoducho môžeme prehltnúť. Druhá možnosť je, že to môžeme ešte aj vykašľať.
prípadne ak to je blízko nosovej dutiny, tak sa to transportuje smerom dopredu a môžeme si vyfúkať nos alebo môžeme si kýchnuť a takýmto spôsobom odstraňujeme nečistoty. Aby ten epitel dokázal regenerovať, tak nachádzajú sa tam aj bazálne bunky. To sú tie, ktoré nedosahujú až k povrchu, čiže sú nižšie, také poliedrické. A špeciálnymi metódami histológie by sme tam mohli zvýrazniť napríklad endokrinné bunky, ktoré produkujú hormóny takým, povedal by som viac menej, takým lokálnym významom, čiže odborne sa to nazýva, že parakrinne ovplyvňujú napríklad prekrvenie steny tých dýchacích ciest, prípadne ovplyvňujú lokálne lúmen, aký má byť priesvit tej konkrétnej časti dýchacích ciest, takže majú takúto dôležitú regulačnú funkciu. Oni obsahujú zrniečka s hormónmi a teda endokrinné bunky sú aj z toho pohľadu dôležité vedieť, že z nich vzniká, pravdepodobne z nich vzniká jeden typ nádoru, ktorý sa nazýva ako malobunkový karcinóm plúc. A najzáhadnejšie bunky, ktoré je možné identifikovať len pomocou elektronového mikroskopu, sú bunky s mikroklkmi. V angličtine sa nazývajú ako brush cells, po česky ako kartáčové bunky, ktoré sú s veľkou pravdepodobnosťou receptorové bunky. Možno, že spúšťajú nejaký kašľací reflex. Ich ale funkcie je doposiaľ celkom záhadná, ale vyzerá to tak, že majú vždy spojenie s nejakým nervovým vláknom, preto sa predpokladá ich takáto funkcia napríklad pri takých ochranných reflexoch. Ak už pozerám tento epitel, tak hneď dodám, že najčastejší typ nádoru, troška odbočím už patológii, najčastejší typ nádoru dýchacieho systému je dlaždicovo-bunkový karcinóm plúc alebo skvamocelulárny karcinóm. Ak pozeráte na tie bunky, my sme nespomínali žiadne ploché bunky, žiadne dlaždicové bunky, bo máme tu vysoké cylindrické, máme pohárikové, tie sú viac cylindrické, bazálne bunky sú poliedrické. Ani jedna z týchto buniek nie je dlaždicového, nie je plochého tvaru. Ako je to teda možné, že predsa to je najčastejší nádor plúc? Je to jednoducho kvôli tomu, že existuje vlastnosť tkaní, ktorá sa nazýva metaplázia. To znamená, že ak je ten aj epitel viacej mechanicky namáhaný, tak dokáže zmeniť jeden typ epitelu na iný typ. Toto sa označuje ako metaplázia. A pri tuhých fajčiaroch, ale takisto aj pri jedincoch, ktorí chronicky kašľú, tak ten cigaretový dym by veľmi ľahko poškodil takýto viacradový epitel. Preto ten epitel sa zmení v procese metaplázie na viacvrstvový dlaždicový epitel nerohovatejúci. A táto zmena je ale vratná. Áno, to znamená, že ak ten človek prestane fajčiť, počase sa ten epitel môže opäť upraviť do svojej fyziologickej podoby. Ale na strane druhej už takáto metaplázia takým malilinkým krokom k tomu, že v ďalšom osude môže vzniknúť aj vzniku nádoru a nádory z epitelu sa označujú ako karcinómy. Takže tieto všetky bunky možno nájsť v rámci epitelu, či je bunky s riasinkami, pohárikové bunky, bazálne bunky na regeneráciu, brush cells, to majú tie mikroklky a endokrinné bunky ako súčasť difúzneho endokrinného systému. Podobné endokrinné bunky máme aj v epiteli tráviaceho systému napríklad. Áno, takže tu je ešte ukážka, ako vyzerajú také roztrúsené endokrinné bunky. Ich nie je možné ani nejako odlíšiť vo farbení hematoxylín a eozín, ale teda v každom prípade, napríklad v elektronmikroskopickom vyšetrení by ste videli, že obsahujú drobné zrniečka, drobné granuly, ktoré je možno vidieť aj pri niektorých impregnačných metódach a hovorím, ich funkcia je nejasná, lokálne pravdepodobne regulujú to mikroprostredie v dýchacom systéme, napríklad tým, že parakrinne regulujú prietok krvi v okolitých cievach. Takýto epitel, ktorý som vám ukazoval, je jedinečný v tom,
že pomáha nám v samoočisťovaní dýchacej sústavy. Toto samoočisťovanie je nesmierne dôležité. Málo z nás si asi uvedomuje, že my každým jedným vdýchnutím do seba dostaneme asi miliardu kusov mikroorganizmov. Dostávame do seba obrovské množstvo prachových čiastočiek, ktoré sa nemôžu usadzovať v dýchacom systéme, musia sa nejako odstrániť. A existuje niekoľko fáz, ako odstrániť takéto nečistoty zo vzduchu. Prvá fáza, alebo taká fáza nula, tu nie je ani spomenutá, a to je nosová dutina. To sú chĺbky, ktoré sú oveľa výraznejšie u mužov. Chĺbky, alebo inak odborne nazývané vibrize, ktoré naozaj dokážu zachytiť tie najväčšie nečistoty. Potom máme fázu, kde sa nachádza ten typický riasinkový epitel, viacradový riasinkový epitel, a táto fáza sa nazýva ako tracheobronchiálna fáza, keď tie prachové čiastočky sa zachytia do filmu z hlienu a pomocou pohybu riasiniek sa následne teda posúvajú tie nečistoty až do oblasti hltana, kde sa vykašľú alebo sa prehltnú. Ale napriek tomu, že táto tracheobronchiálna fáza je naozaj veľmi, veľmi účinná, aj tak čiastočky, ktoré sú menšie, povedzme, majú veľkosť len 2-3 mikrometre, sa dostanú až do úrovni plúcnych alveolov. Práve preto v plúcnych alveoloch máme obrovské množstvo makrofágov a tie makrofágy pohlcujú tieto prachové čiastočky, preto sa bežne nazývajú ako aj prašné bunky, prachové bunky, odborne koniofágy, a takýto názov majú aj v angličtine, sa nazývajú ako dust cells, teda tiež doslovný preklad je prachové alebo prašné bunky. Takže to je potom posledná fáza, ktorú si ešte ukážeme, a ukážeme si na konci, ako vyzerajú tie alveolárne makrofágy u fajčiara a u nefajčiara. Takže pohľad z transmisného elektronového mikroskopu a z rastrovacieho elektronového mikroskopu na epitel, ktorý je typický pre celú vodiacu časť dýchacieho systému a ktorý je základom pre samoočisťovanie dýchacej sústavy. Angličania to krásne nazývajú ako mucociliary clearance, alebo dokonca prirovnávajú takému eskalátoru, takým pohyblivým schodom. Naozaj tie nečistoty, ktoré sa tu zachytia do toho hlienu, pekne pohybom riasiniek sa prenášajú až do oblasti hltana. Takýmto spôsobom teda sa dokážu zachytiť nečistoty okolo 5 mikrometrov, a len zopakujme, keďže mnohí ste už tesne pred skúškou, zopakujme si to tajomstvo, prečo sú vlastne tie riasinky pohyblivé. Čomu môžeme vďačiť, že každá jedna riasinka je pohyblivá a takýmto spôsobom dokáže ten hlien pohnúť a očisťovať dýchacie systémy. Náš dýchací systém. Tuto máme pozdĺžný rez riasinkami, kde vidíme, že vo vnútri sa nachádzajú súčasti cytoskeletu. Sú to konkrétne mikrotubuly, a u normálne zdravej riasinky teda máme centrálne uloženú jednu dvojicu mikrotubulov, čiže dva mikrotubuly, a potom máme 9 periférnych dvojic alebo 9 periférnych dubletov mikrotubulov. Každá jedna riasinka vyrastá zo svojho bazálneho telieska, ktoré sa tiež je zložené z mikrotubulov, avšak to bazálne teliesko už obsahuje 9 trojíc mikrotubulov. V každom prípade len samotné mikrotubuly nezabezpečujú pohyb. Na to, aby ten pohyb mohol prebiehať, my potrebujeme takéto motory bielkovinové, a tieto bielkovinové motory sa označujú ako dineín, a keďže majú tvar takého troška ramienka, tak nazývajú sa ako dineínové ramienka, a každá jedna dvojica mikrotubulov má vonkajšie a vnútorné dineínové ramienka. Toto teda zabezpečí to, že tie dineín teda dokáže dodávať energiu vo forme ATP. Toto zabezpečuje pohyb. Avšak existuje jedno geneticky podmienené ochorenie, s ktorým sa možno stretnete vo svojej praxi, keď budete alergológovia alebo pneumológovia, a nazýva sa to ako syndrom nepohyblivých riasiniek. Podľa objaviteľa je to aj Cartagenerov syndrom. Keď vidíte, že toto je schéma prierezu riasinky u pacienta s Cartagenerovým syndromom, kde vidíte už pri takomto zväčšení, teda je to vyšetrenie elektrónovo-mikroskopické, že tie dineínové ramienka chýbajú, tým pádom tá pohyblivosť riasiniek nie je zabezpečená. Práve preto častejšie trpia takíto pacienti infekciami dýchacích ciest, ale napríklad aj infekciou
stredoušné dutiny, alebo samotná Eustachová trubica, tuba auditíva je vyslaná takýmto epitelom typickým pre dýchacie cesty. A keďže takúto stavbu majú aj spermie, bičíky spermií, u mužov sa objavuje mužská neplodnosť, ale takéto isté riasinky sú aj vo vajíčkovode, čiže aj ženy sú potom majú častejšie trpia neplodnosťou. Že toto je také, aj som preto spomenul túto diagnózu, lebo je také teda zopakovanie, kde všade sa nachádzajú riasinky v ľudskom tele, takže sú napríklad aj vo vajíčkovodoch, v maternici, teda v utere, v delohe, ale takisto sú súčasťou napríklad aj hlavy nadsemeníka, caput epididymidis, kde sú ductuli efferentes, a len teda doplním, keď už hovoríme všetky riasinky, tak napríklad riasinky sa nachádzajú aj na povrchu ependímových buniek, ktoré vystielajú kanály z centrály zmiechy alebo mozgové komory. Takže toto sú už pravé obrázky. Takto vyzerá zdravá riasinka v transmisnom elektronovom mikroskope. Každá dvojica má svoje dineinové ramienka. A takto vyzerá teda záber riasinky od pacienta s Cartagenerovým syndrómom, so syndrómom nepohyblivých imotilných riasiniek, kde teda nie všade vidieť tie dineinové ramienka. A ešte raz spomeniem teda metapláziu epitelu. Je to teda zmena jedného typu, možno takého senzitívnejšieho, citlivejšieho epitelu na mechanicky odolnejší typ. A v tomto prípade teda, v prípade dýchacích ciest, veľmi často k metaplázii toho riasinkového epitelu dochádza u fajčiarov. Navyše cigaretový dým inhibuje už aj ten samotný pohyb riasiniek. Niekde som sa dočítal, že jedna cigareta dokáže teda až na 20 hodín pozmeniť pohyblivosť riasiniek, čiže z toho vyplýva, že tí fajčari sú tiež náchylnejší na infekcie horných dolných dýchacích ciest. Takže podobne u fajčiarov dlhodobých dochádza aj k metaplázii epitelu a ten nový epitel nie je funkčne rovnocenný. Čiže vyzerá to tak, že z normálneho epitelu dýchacích ciest, ktorý je hore, vzniká postupne metaplázia, teda z viacradového cylindrického vzniká viacvrstvový dlaždicový. A spomínal som, že tá metaplázia je ešte v podstate fyziologický proces, ktorý sa môže zvrátiť. Ale zase je to taký prvý maličký krôčik k tomu, aby tu mohol vzniknúť skvamocelulárny karcinom, ktorý je najčastejším typom nádorových ochorení dýchacej sústavy. Poďme rozobrať mikroskopickú stavbu jednotlivých častí dýchacej sústavy. A začal by som teda nosovou dutinou. Z anatómie viete, že nosová dutina má tri také anatomické časti. To je vestibulum nází. V oblasti vestibulum sa nachádza epitel, ktorý teda ešte, keď zobrali, že ako keby prechádzal zvonka z kože, teda ako keby tam bola pokožka, akurát teda, že tu je epitel už viacvrstový, dlaždicový, nerohovatejúci. Súčasťou vestibulum nází je aj veľké množstvo mazových žliaz a takisto sa tam nachádzajú aj drobné chlpky, ktoré sme si už opísali, že volajú sa ako vibrize. Potom máme oblasť regio respiratória. Vidíte, zase len aj v latinčine nám to evokuje, že je to respiračná oblasť, ale hovorím, nič to nemá spoločné s výmenou dýchacích plynov. Je to oblasť, kde teda dochádza k zohrievaniu vzduchu, očisteniu vzduchu a hlavne, aby sa zohrial ten vzduch, tak v oblasti regio respiratória sú veľmi dobre vytvorené venózne plexy. To asi aj poznáte, že pri poranení nosovej dutiny po úraze veľmi ľahko a veľmi silno dokáže krvácať človek z nosovej dutiny. Takže podkladom je to, že sú tam obrovské, veľmi dobre vytvorené venózne krvné siete, krvné plexy, ktoré majú za úlohu ale v prvom rade zohriať ten vzduch a troška zvýšiť vlhkosť. A veľmi špecifickú stavu má čuchová oblasť sliznice nosa, regio olfaktória, kde máme veľmi špeciálne bipolárne neuróny, ktoré sú zároveň zmyslovými bunkami. Ukážeme si aj takúto stavbu. Dobre, takže vestibulum nází obsahuje viacvrstvový plochý epitel, chlpky. Niekto si nevie predstaviť chlpky, ako vyzerajú, tak ja som našiel takýto obrázok. Áno, ako vyzerajú tie vibrize u muža, prípadne teda sú ako keby také rudimentárne tie chlpky, ktoré majú niektoré subhumánne živočíchy, aké tieto slúžia aj na nejakú teda citlivosť
teda majú aj takúto senzorickú funkciu. Potom, čo sa týka oblasti regio respiratória, tam je už epitel, ktorý poznáme chronicky, nebudem ho stále opakovať, plus myslíte na to, že sú tam veľmi dobre vytvorené kavernózne, teda také plexy. Tá oblasť väziva lamina propria je veľmi dobre prekrvená, nachádzajú sa tam aj seromucinózne žliasky. V celej dýchacej sústave si všimnite, že je veľké množstvo seromucinóznych žliazok, až po úroveň bronchiolov, lebo tým, že neustále sa nadýchneme a vydýchneme, tak v podstate my potrebujeme zvlhčovať povrch tých dýchacích ciest. A potom veľmi špecifická je čuchová oblasť sliznice nosa. Ona má asi 5 cm štvorcových na obidvoch stranách, kde sa nachádza špecializovaný čuchový epitel a špecifické žliasky, nazývajú sa Bowmanove žliasky, ktoré produkujú sekret, serózny sekret, ale ten serózny sekret obsahuje bielkoviny, ktoré zachytávajú pachové čiastočky, ktoré potom teda o to viac odovzdávajú týmto špecializovaným bunkám, ktoré majú nepohyblivé riasinky. Ukážem vám za chvíľu, tu máme čuchovú oblasť nosovej dutiny, area, olfaktore, regio. A čo sa týka teda stavby, tak základné tie zmyslové bunky sú už premenené bipolárne neuróny. Tie bipolárne neuróny majú teda jeden ako keby dendrit, jeden axón, ale ten dendrit sa veľmi zaujímavo takto na konci vetví do podoby 10 až 20 riasiniek. Akurát tieto riasinky nie sú pohyblivé u nikoho, ale na povrchu týchto riasinkách sa nachádzajú práve tie receptory, ktoré dochádzajú zachytiť rôzne tie čuchové stopy, rôzne teda pachové podnety, aj vďaka tomu, že teda tie Bowmanove žliasky vylučujú serózny sekret, ktorý obsahuje bielkoviny, ktoré tieto pachové čiastočky zachytávajú. Okrem toho, že sa tu nachádzajú zmyslové bunky, ktoré sú bipolárne neuróny, sa tu nachádzajú aj bazálne bunky, ktoré slúžia na regeneráciu. Nachádzajú sa tu aj podporné bunky, ktoré obsahujú množstvo žltých zrniečok, žltohnedých zrniečok. Sú to lipofuscínové zrniečka, granuly, ktoré dodávajú taký žltkastý, zažíva teda žltkastý nádych tejto oblasti sliznice nosa. Posledná zaujímavosť, čo sa týka tohto epitelu, je asi tá z pohľadu histológie, že tie zmyslové bunky sú nervové bunky, ktoré sa ale pravidelne obmieňajú. Takže všeobecne sa tvrdí, že nervové bunky sú postmitotické bunky a tým pádom teda nemajú regeneračnú schopnosť. Zo všetkého sú výnimky a jednou takou výnimkou sú práve aj tieto bipolárne neuróny, ktoré sa obmieňajú plus mínus každý jeden mesiac pomocou týchto bazálnych buniek. Niekoľko klinických poznámok, čo sa týka nosovej dutiny. Tak iste sa budete stretávať často s pojmom rinitída, alebo teda rinitis. Je to teda vo všeobecnosti zápal sliznice, či je to už dané alergiou alebo nejakou infekciou. Čo sa deje viac menej z histologického pohľadu? Spomínali sme sa, že je tam obrovské množstvo plexov cievných spletí, tie sa viac prekrvia, preto tam vzniká aj opuch väziva, lamina propria, ktorý je pod epitelom, čiže ten človek má dojem, že má upchatý nos, tvorí sa oveľa viacej sekrétu, čiže človek potom naozaj má pocit, že mu tečie nos nosa, ako to nazývajú Angličania, áno, že niekomu takto uteká ten nos alebo tečie z nosa. Tým, že veľmi často sa to stáva aj na chladnom vzduchu, keď niekedy počas zime vyjdete von, lebo ten náhly chlad inhibuje nám pohyb riasiniek a zároveň teda oveľa viacej hliedu sa produkuje, oveľa viacej sekrétu sa produkuje a potom teda vzniká takýto nepríjemný pocit. Ďalší orgán, ktorý si spomenieme, bude hrtan alebo larynx. Ak sa pozrieme teda do vnútra laryngu, tak vidíme, že tá stena vôbec nie je rovná. Ale nachádzajú sa tu dva ako keby také záhyby. Tie záhyby sa nazývajú ako valy, väzy alebo riasy, teda všetky termíny sa zvyčajne používajú. A medzi nimi, tu ak sa pozriete tu dovnútra, keby sme išli, tak nachádza sa tam taký priestor, ktorý sa nazýva ako ventriculus laryngis, seu morgani, ako taký morganiho záhyb. A možno
možno, ak ste pozerali niekedy nejaké prírodopisné filmy s nejakými, neviem, opicami, ktoré teda volajú po svojej partnerke, alebo teda dávajú najavo, že sú prítomné, ako neviem, taký gibon, tak oni keď kričia, tak im sa také obrovské vaky tu napuchnú pod oblasti krku, tak v podstate to aj my máme také isté vaky, len rudimentárne, a to je práve ten záhyb medzi týmito dvoma valmi alebo dvoma väzmi, ktorý sa nazýva ako ventriculus laryngis, ktorý slúži viac menej ako taký rezonátor. Ak urobíme teraz pozdĺžný rez oblasťou hrtana, čo môžeme vidieť, tak poďme si najprv povedať ale teóriu. Tak nájdeme ako skelet okolí hyalinné aj elastické chrúbky. Dúfam, že v našej prednáške bude aj čas spomenúť pred skúškou, aký je rozdiel medzi hyalinovou a elastickou chrúbkou. Je veľmi bohato ten hrtan inervovaný, bo je základom pre kašľací reflex, a povieme si zvlášť aj epiglotis, hrtanovú príchlopku, ktorá je zaujímavá tým, že jedna polovica ako keby tej platničke pozerala smerom do ústnej dutiny, druhá strana ako keby pozerala do dýchacích ciest, preto sa tam nachádzajú dva rôzne epitely. Na tej strane, ktorá sa pozerá ako keby do ústnej dutiny smerom, nazýva sa lingválna strana, máme viacvrstový epitel, dlaždico, a na tej strane, ktorá sa pozerá do dýchacej sústavy, tak tam máme typický epitel pre dýchací systém. Takže tie riasy dve sa nazývajú valy, ako plice vestibulares a plice vocales, teda často nazývané nepravé a pravé hlasové väzy alebo hlasové valy. Takže toto je už pohľad na pozdĺžný rez touto štruktúrou. Takže čo môžeme vidieť, že naozaj tá stena nie je rovná. Toto máme jeden val, toto je druhý val a medzi nimi je ten záhyb, ktorý sa nazýva ako ventriculus laryngis, seu ventriculus morgani. Aký je rozdiel medzi pravými a nepravými hlasovými väzmi alebo hlasovými valmi? Tak plice vocales sa neustále musia pohybovať, lebo tým, že teda sa mení priestor medzi nimi, mení sa tým pádom prúdenie vzduchu. Je to základ, aby sme dokázali teda vydávať artikulovanú reč, aby dochádzalo k fonácii. A na to, aby sme to mohli teda, mohlo dojsť takémuto zužovaniu hlasivkovej štrbiny, lebo tento priestor, tu je vlastne hlasivková štrbina, aby mohlo dojsť zúženiu a rozšíreniu, je dôležité, aby sme tam mali svalstvo. A tá svalovina je kostrová svalovina, je voľovovládateľná svalovina a nazýva sa ako musculus vocalis. Tento musculus vocalis sa upína do elastického väzu, je to ligamentum, ktoré teda je typické tým, že sú tu paralelne uložené elastické vlákna. Čo sa týka nepravých hlasových väzov, plice ventriculares z jednej a druhej strany, to majú funkciu viac menej takú rezonančnú a majú úplne typickú takú istú stavbu ako ďalšie časti dýchacieho systému. A to je aj spôsob, ako odlíšiť tie nepravé hlasové valy od pravých. Lebo tie nepravé plice ventriculares sú vyslané epitelom viacradovým cylindrickým s riasinkami, aký sme už niekoľkokrát nespomínali. Ale predstavte si tieto pravé hlasivky, oni neustále sa teda chvejú, neustále tu sa mení prúdenie vzduchu, čiže táto oblasť je mechanicky namáhaná. Čiže v oblasti, kde nájdeme viacvrstvový dlaždicový epitel, ten mechanicky odolný epitel, tak budete mať istotu, že to sú tie pravé hlasové valy, to sú tie pravé hlasivky. Čo sa týka oblasti ventriculus laryngis, všimnite si, že veľmi, veľmi často sa tu nachádzajú lymfatické uzlíky, nahromadenie buniek imunitného systému. Preto niektorí anatómovia, histológovia odporúčajú, že takéto nahromadenie by sa mohlo kľudne nazvať ako tonzila laryngea, teda tak, ako máme 4 mandle v oblasti faringu, toto by mohla byť ešte taká piata naša mandla, lebo naozaj toto nahromadenie lymfatického tkaniva je relatívne permanentné. Teda u takmer 100% novorodencov a detí sa nachádza takéto nahromadenie. V období adolescentov je to asi 90%,
60% a potom vo vyššom veku je už menší výskyt toho lymfatické tkaniva, ale všeobecne, ak zoberieme hociakú mandlu, hociakú tonzilu, vekom dochádza k involúcii týchto tonzil, čiže možno v budúcnosti sa naozaj toho dožijeme, že aj v oficiálnej terminológii to bude označené ako tonzila laryngea. Zoberme si len jednu polovicu z tohto prierezu hrtanom. Takže dostávame takýto obraz, dostávame tu skelet z chrupiek. Sme spomínali embryonálne, že tieto chrupky sú pôvodom z materiálu 4. a 6. žiabrového oblúku. Tento jeden záhyb, to je teda, tu sú nepravé hlasové väzy, plika vestibularis a toto je plika vocalis, kde podkladom je kostrová svalovina musculus vocalis, je tu viacvrstvový dlaždicový epitel a čo sa týka teda ventriculus laryngis, seu ventriculus morgani, morganiho záhyb, tak je tu trvalé nahromadenie lymfatického tkaniva, ktorá, hovorím, sa mohla nazývať ako tonzila laryngea. Nie je to ešte oficiálne akceptovaný názov. Dobre, takže čo sa týka mikroskopickej stavby hrtanu, plice vocales, plice ventriculares krásne sa dajú odlíšiť aj v mikroskope tým, že kde sú pravé hlasové väzy, pravé hlasivky, je mechanicky odolný epitel, máme tam musculus vocalis a máme tam elastické vlákna. Pri nepravých hlasových väzoch je epitel typický pre dýchacie cesty aj s prítomnými seromucinóznymi žliaskami. Takže ak v mikroskope uvidíte nejaký takýto obraz, vidíme, že je to typický epitel pre dýchacie cesty, cylindrické bunky, ktoré majú aj jadro, podlhovasté riasinky, bazálne bunky, tak toto bude povrch plika vestibularis. Naopak, čo sa týka plika vocalis, je tam ešte jedna zaujímavosť. Ak pozriete, toto je povrchový epitel a pod tým epitelom je všeobecne väzivo lamina propria. V prípade však tohto väziva je tu mimoriadne riedke väzivo, ktoré teda má veľmi dôležitý aj klinický aspekt, lebo keď je tu takýto úplne voľný, riedky priestor, tak veľmi ľahko môže dojsť k opuchu v tomto mieste, čiže pri intubácii alebo po intubácii pacienta, keď dojde k podráždeniu hrtana alebo pri nejakých vírusových ochoreniach, veľmi ľahko tu môže vzniknúť edém, opuch a tým pádom teda má problém ten pacient s hovorením. A takisto takýto úplne prázdny priestor je veľmi dobrou cestou na šírenie nádoru, takže preto takýto priestor má svoj klinický význam a nazýva sa ako Reinkeho priestor. V prípade, ak by sme ho chceli anatomicky opísať, nie je to takto v terminológii nikde zaznamenané, ale buď by to mohla byť lamina subepithelialis, alebo prípadne je to vrstva lamina propria, taká povrchová superficialis, hovoríme klinicky, na hodinách ORL určite budete počuť o Reinkeho priestore, plus podkladom musculus, plica vocalis je musculus vocalis. Áno, tu je spomínaná tá už laryngitída, opuch v mieste Reinkeho priestoru, kde je mimoriadne riedke väzivo, buď po nejakej infekcii, alebo po nejakej traume. A keď sme už spomínali tie pravé hlasové valy, tak určite vás možno napadlo, že musí niekde dojsť aj k zmene epitelu. Lebo väčšia časť dýchacieho systému má viacradový cylindrický epitel, ale tie hlasivky majú viacvrstvový dlaždicový. A takisto tí, ktorí sa už učíte histológiu, určite vás hneď napadne vec, že tam, kde dochádza k prudkej zmene epitelov, vždy je to miesto, kde sa nadpriemerne často objavujú nádorové ochorenia. Naozaj je to tak aj v prípade hrtanu, je to tak aj v prípade laryngu. Tým, že je tu zmena epitelu, dokonca v mnohých prípadoch na tomto prechode epitelu tento epitel je napadnutý rovnakým vírusom ako krčok maternice, lebo v oblasti krčku maternice dochádza k prechodu epitelu a mnohé prípady karcinómu laryngu sa pripisujú vírusu HPV, teda human papiloma vírus. Ak by ste zobrali nejaké učebnice otorinolaryngológie spred niekoľkých desiatok rokov,
možno by ste sa dočítali, že takéto karcinómy hrtanu sú typické len pre mužov vo vyššom veku, ktorí sú väčšinou tvrdí fajčiari, alkoholici, to znamená taký nejaký nižší sociálny status, ale v dnešnej dobe už žiaľ toto neplatí, možno aj z veľkej časti kvôli tomuto vírusu HPV, už čím ďalej tým aj mladší ľudia mávajú karcinóm laryngu a teda podkladom je prudká zmena epitelu, čiže taká tranzitórna zóna, zmena jedného typu na druhý. Spomínal som už epiglotis, hrtanovú príchlopku, že zaujímavá je tiež tým, že sa tu nachádzajú dva rôzne typy epitelu, takže je to v podstate platnička, kde v strede sa nachádza elastická chrúbka. Tu vidíme záber elastickej chrúbky. Veľmi stručne len zopakujem základné veci, čo by ste mali ovládať, nakoľko za chvíľu pôjdete možno na skúšku z histológie. Tak z jednej strany aj z druhej strany tá chrúbka je obalená v takom väzivovom obale. Ten väzivový obal sa nazýva ako perichondrium. Slovenčne by sme mohli nazvať, že je to ochrúbkovica. A základné bunky, ktoré sú vo vnútri, sa nazývajú ako chondrocyty. A špeciálne tieto chondrocyty v prípade elastickej chrúbky sú uložené prevažne jednotlivo. Opakom bude hyalínová chrúbka, kde budú typické izogenetické skupiny. V prípade hyalínovej chrúbky tieto chondrocyty budú vytvárať skupinky po 4-6 buniek. Môžu sa objaviť aj v prípade elastickej chrúbky, ale väčšinou sú chondrocyty ojedinelé, nevytvárajú také typické izogenetické skupiny. Druhá vlastnosť elastickej chrúbky je tá, že je mimoriadne buničitá, mimoriadne celulárna, čiže tých chondrocytov je tu veľmi veľké množstvo, viac ako v hyalínovej chrúbke a navyše tie elastické vlákna sú aj viditeľné. Keď budete mikroskopovať, tie elastické vlákna uvidíte, že sa nachádzajú v medzibunkovej hmote medzi tými chondrocytmi. Takže len také zopakovanie, ako vyzerá elastická chrúbka. Spomínali sme už, že na epiglotis sa nachádzajú dva rôzne epitely. Rozoznávame jazykovú plochu a hrtanovú plochu. Na tej jazykovej ploche je teda viacvrstvový dlaždicový nerahovetejúci a na tej hrtanovej je epitel typický pre dýchacie cesty. Môžu sa aj v rámci epiglotis ešte nachádzať aj chuťové poháriky a všade vo väzive tá väzivo pod epitelom sa nazýva lamina propria. Vo väzive sa všade môžu nachádzať aj drobné seromucinózne žliasky. Ďalší orgán, ktorý si rozoberieme, je priedušnica, alebo teda trachea, ktorá je teda trubica, kde v stene nájdeme hyalínové prstence, hyalínovej chrúbky. Tie prstence majú typický tvar písmena C. Ak urobíme si prierez takouto priedušnicou, môžeme opísať tri základné vrstvy. Idem znútra. Vnútorná vrstva je sliznica, alebo teda tunika mukóza. Tá sliznica vždy pozostáva z epitelu a z väziva. Epitel je v tomto prípade teda viacradový cylindrický s riasinkami a väzivo sa označuje ako lamina propria. Je to riedke kolagénové väzivo aj so seromucinóznymi žliaskami. Ak zoberete staršie učebnice, mnohé opisovali potom, že ďalšia vrstva je nejaká submukóza, ale nová terminológia myslí na to, že ak zoberieme, že čo sa nachádza pod sliznicou, buď sa tu nachádza hyalínová chrúbka, najmä teda v tej ventrálnej strane, to čo si môžete nahmatať, ako keby teda spredu, tak tu je hyalínová chrúbka. Ale ak zoberieme tú dorzálnu stranu, tak tam sa nachádza väzivo, alebo ešte aj svalovina. Je to hladká svalovina musculus trachealis. Čiže v tej strednej vrstve pod sliznicou je chrúbka, väzivo alebo svalovina. Preto tá druhá vrstva je tak troška komplikovane pomenovaná ako tunika fibromusculocartilaginea. Toto je nový oficiálny termín, ktorý je posledné roky sa objavil v literatúre, ale naozaj najlepšie vystihuje to, že tá stredná vrstva je tvorená buď väzivom, buď chrúbkou alebo svalovinou. Okolo celej zvonkajšej strany, celej tracheji sa nachádza ešte väzivová adventícia. Adventícia je riedke kolagénové väzivo, ktorým je tá trachea prichytená k okolitým štruktúram. Tuto je už pohľad, ako to vyzerá na takom malom, pri malom zväčšení ten prierez tracheou. Navyše je tu aj vzťah priedušnice a
pažeráka, teda ezofágus, a práve na tom mieste, kde sa teda tieto dva orgány dotýkajú, tu sa nachádza ten musculus trachealis a takisto sa tu nachádza aj väzivo paries membranaceus a všade inde sa nachádza hyalínová chrúbka, preto ešte raz tunika fibromusculo cartilaginea. Pozrime sa na tú hyalínovú chrúbku. Čo tu možno vidieť? Opäť tá hyalínová chrúbka má svoje perichondrium, ale tá hyalínová chrúbka pre ňu je typické, že aj keď na tomto obrázku to až tak dobre nevidieť, ale tie chondrocity vytvárajú izogenetické skupiny a hlavne hyalos grécky je sklovitý. Preto je tá chrúbka sklovitá, lebo tá medzibunková hmota je taká krásne homogénna. Ona obsahuje kolagénové vlákna z kolagénu typu 2. Ten kolagén typu 2 vytvára také veľmi jemnučké fibrily, ktoré nie sú viditeľné na úrovni svetelného mikroskopu. Navyše majú rovnaký index slomu ako tá amorfná zložka. Chcel som tým povedať toľko, že tie kolagénové vlákna nie sú viditeľné. Preto tá medzibunková hmota je homogénna, krásna, taká ako keby rovnorodá a vytvára nám taký obraz, možno, že je to taký dojem, že ako keby tie chondrocity boli tak zaliaté do skla. Možno preto vznikol názov hyalínová chrúbka, v slovenčine nazývaná aj sklovitá chrúbka. Z inej učebnice pozrite si prierez priedušnicou, teda sliznica, kde sa nachádzajú aj seromucinózne žliazky, hyalínová chrupavka a väzivová adventícia. Keďže sa tu nachádza chrupavka, táto chrupavka sa vekom môže aj meniť. Niektorí autori opisujú, že dochádza ku kalcifikácii chrupky, čiže ukladá sa tam viacej soli vápnika, tým pádom tá chrupka je taká náchylnejšia na poškodenie, náchylnejšia možno aj na nejaké zlomeniny. A dokonca niektorí autori, ako vidíte aj tu z tejto učebnice, uvážajú, že tam môže vzniknúť dokonca aj kostné tkanivo, takže možno tam dochádza aj nejakému spôsobu osifikácie. Je to taká kontroverzná téma, lebo kalcifikácia nie je to isté ako osifikácia, takže tiež autori sa nie vždy zhodnú v tom, ktorý proces tu prebieha. Dostaňme sa teda do plúc a v plúcach si opíšeme tracheobronchiálny strom, akým spôsobom sa vetví. Som spomínal, že od tej trachei, kým sa dostaneme až na úroveň plúcnych alveolov, sa ten tracheobronchiálny strom asi 23 násobne rozvetví a to, čo sú tu jednotlivé termíny ako hlavný bronchus, lobárny, segmentárny, potom idú bronchioli. To sú pojmy, ktoré veľmi dobre poznáte z anatómie. Čo sa týka histológie, ja sa vám budem snažiť opísať, ako rozoznať od seba bronchus a menší bronchiolus. Samozrejme, bronchy sú logicky väčšie ako bronchioli, ale majú aj iné svoje špecifika, lebo keď nájdete v mikroskope nejakú trubicu, nebudete vedieť, či je to väčšie, menšie, keď to nemáte k čomu prorovnať, tak akým spôsobom zistiť, ktorý je bronchus a ktorý je bronchiolus. Tu len taká krátka ukážka teda, možno z prvej pomoci, ktorý ste už absolvovali, čo sa stane, ak niekto vdýchne cudzie teleso. V prvom rade najužšou časťou takého dýchacieho systému, čo sa týka horných dýchacích ciest, už spomínané hlasivkové väzie, spomínané hlasivky, čiže veľmi často ten jedinec, ktorý sa dusí, ostáva ten cudzí predmet nad úrovňou hlasiviek. V tom prípade z prvej pomoci viete, že môžete mu buchnúť medzi lopatky, nazývajú sa to ako Gordonové údery medzi lopatky, prípadne urobiť takýto Heimlichov manéver, čím môžete zachrániť život. Ale keď sú tie čiastočky menšie, alebo teda veľmi intenzívne vdýchne, sú rovnootvorené dýchacie, rovnootvorené hlasivky, môže ten dotyčný vdýchnuť až nižšie ten nejaký cudzí predmet a tým, že tie bronchy, aj keď sa vždy vetvia na dve, alebo tá trachea sa vetví na dva hlavné bronchy, nie obidva sú úplne rovnako veľké, a ten pravý hlavný bronchus odstupuje pod menším uhlom a je o niečo širší. Práve preto štatisticky to vychádza tak, že 75% vdýchnutých cudzích predmetov ide priamo do pravej strany plúc, do pravého hlavného bronchu. Čiže len taká anatomická ukážka, že aj keď vždy embryonálne sa delili ten tracheobronchiálny strom väčšinou na dve časti, nie sú obidve polovice rovnocenné. A na to, aby sme si podrobne
opísali, ako sa mení stavba tracheobronchiálneho stromu, v podstate od tracheji cez jednotlivé bronchy, cez menšie bronchioly až na úroveň alveol, nám poslúži takýto obrázok, ktorý na prvý pohľad je možno taký ťažko pochopiteľný, ale verím tomu, že veľmi, veľmi rýchlo ho budeme vedieť opísať. A čo nás bude asi najviac zaujímať, je táto hranica tuto. Je to hranica medzi bronchom a bronchiolom, čo sa týka histologickej stavby. Som spomínal, že v mikroskope bude dôležité odlíšiť od seba tieto dve časti dýchacej sústavy. Takže keď idem od tracheji a idem po všetkých bronchoch, či sú to už hlavné, lobárne, segmentálne, vždy si všímam, že je tu naozaj epitel typický pre dýchací systém. To znamená, je to viacradový, cylindrický s riasinkami. Na úrovni bronchov však ten epitel sa postupne, už pozrite, sa znižuje. Už bude postupne jednovrstvový, kubický, a keď sa už dostaneme až na úroveň alveol, už úplne sa tak znižuje na úrovni plúcnych alveol, už bude len jednovrstvový, plochý epitel. Prevažne ho budú tvoriť úplne tenučké pneumocity prvého typu. Druhý obrázok nám ukazuje, alebo druhý stĺpec, prítomnosť pohárikovitých buniek, ktoré produkujú hlien. Pohárikovité bunky sú prítomné v epiteli, v tracheji, v hlavných bronchoch, lobárnych bronchoch, a stop, tu je hranica. Na rozhraní bronchus bronchiolus nám vymiznú pohárikové bunky. Je to veľmi dôležitý ukazovateľ. V bronchoch máme pohárikové bunky, v bronchioloch nemáme. Čo sa týka buniek s riasinkami, opäť riasinkové bunky sú prítomné v tracheji, vo všetkých častiach bronchov, až dokonca aj v bronchioloch. Čiže tie riasinkové bunky, si pozrite, vymiznú neskôr, ako vymizli pohárikové bunky. Je to istého pohľadu veľmi, veľmi logické, lebo pohyb tej riasiniek odvádza aj nadbytočné množstvo hlienu. Čiže ak by to bolo, nedaj Bože, naopak, že by sme skôr nemali bunky s riasinkami, pravdepodobne ten hlien by nám mohol spôsobiť aj zdravotné problémy, mohli by sme sa nejakým spôsobom možno udusiť až tým hlienom. Takže naozaj to príroda veľmi múdro vymyslela, že tie riasinkové bunky pokračujú aj potom, keď bunky mucinózne pohárikové vymiznú. Seromucinózne žliasky, spomínali sme si, že tie sú prítomné v sliznici tracheji, ale nájdeme ich aj v hlavných bronchoch, lobárnych bronchoch, a zase hranica, kde vymiznú seromucinózne drobné žliasky zo sliznice, rozhranie bronchus bronchiolus. V bronchoch sa nachádzajú teda, v bronchioloch sa nenachádzajú, a to isté sa týka hyalínovej chrúbky. Opäť tá hyalínová chrúbka je len prítomná do rozhrania bronchus a bronchiolus. Čo sa týka svaloviny, tá svalovina sa nachádza aj v bronchoch, aj v bronchioloch, a dokonca si dovolím povedať, že v tých bronchioloch je ako keby taká nápadnejšia, možno tým, že tam už nie je chrúbka, tak tá svalovina nám tak oveľa lepšie udrie do očí, že si ju tak skôr všimneme, a elastické vlákna sú prítomné v každých, vo všetkých častiach dýchacieho systému. Všeobecne teda plúca musia byť elastické, samozrejme, takže v celom tracheobronchiálnom strome sa nachádza množstvo elastických vlákien. Tak ak sme už pochopili tento obrázok, tak poďme si to zhrnúť, aký je teda rozdiel medzi bronchus versus bronchiolus. Samozrejme, čím viac sa vetví tracheobronchiálny strom, tým viac sa zmenšuje ten lúmen. Postupne sa znižuje epitel z cylindrického na kubický a vymiznú nám pohárikové bunky. Objavia sa ale na úrovni bronchiolov nové bunky, ktoré za chvíľku si podrobne opíšeme. V anglickej terminológie sa najnovšie označujú ako club cells, také kiakovité bunky, ale v mnohých učebniciach dodnes sa používa názov klarové bunky, a za chvíľu vám ale poviem, prečo ten názov mnohé odborné organizácie ale neodporúčajú, že takto sú pomenované podľa jedného vedca, jedného nemeckého vedca, ktorý sa volal Max Klara. Na rozhraní bronchus bronchiolus nám vymizne hyalínová chrúbka, vymiznú nám seromucinózne žliasky, ale stále máme prítomnú svalovinu aj elastické vlákna. Dokonca nám to vyzerá tak, ako keby sme tej svaloviny mali viacej, lebo tá chrúbka nám už tam
neprekáža. Takže takto nejako vyzerá učebnicová ukážka bronchu. Neviem ja povedať z pohľadu v histologickom preparáte, ak to nemám niečomu prirovnať, či je to primárny, teda hlavný bronchus, segmentálny, lobárny. To neviem vám povedať, ale viem povedať, že ako náhle tu nájdem chrupku, v prípade trachej to bolo krásne prstencová chrupka, čím sa viacej vetvia tie bronchy, stále tam má menej tej chrupky, postupne iba takéto ostrovčeky chrupky, ale keď je tam chrupka, vždy je to bronchus, ak sú tu žliasky, je to bronchus, ak to máme pohárikové bunky v epiteli, je tu bronchus, takže to sú jasné znaky pre bronchus a bronchiolus už nemá, ako vidíte v stene, žiadnu chrupku, žiadne žliasky a je tu ako keby relatívne dosť svaloviny, čiže tá je stále prítomná. Takto vyzerá časť dýchacieho systému, čo by som nazval, že je to určite bronchus. Odkiaľ to viem? Pozrite, tu sú dve ostrovčeky chrupky. Takže ako ja náhle nájdem chrupku, nemusím už ďalej ani skúmať, môžem povedať, že toto je bronchus. Naopak, ak pozriem túto štruktúru, nevidím tam v žiadnom prípade už chrupku, nevidím tam už ani nejaké žliasky, ten epitel je relatívne nižší, budem vedieť, že toto je nejaký bronchiolus. Presne neviem je to ktorý, ale je to určite je to terminálny alebo respiračný z jedného rezu, sa to nedá vždy určiť, ale v každom prípade je to bronchiolus. A keď už hovorím o tom bronchioloch, určite mnohí z vás poznajú jedno chronické zápalové ochorenie, ktoré sa nazýva astma bronchiale a práve tá dokáže postihnúť bronchioly a dokáže navodiť stav, keď ten bronchiolus v podstate človek má subjektívne dojem, že aj keď sa dokáže nadýchnuť, ten vzduch nedokáže vydýchnuť von. Čo je takisto strašne nepríjemný subjektívny pocit. Kľudne doma v prípade teda troška sa chcete rozstýliť, tak zahrajte so sebou taký experiment, že ako sa cíti taký pacient, ktorý má astmatický záchvat. Takže ten, kto si to chce vyskúšať, poprosím, že nadýchnete sa maximálne ako viete a ešte viac sa nadýchnite a zadržte dých, ešte viac sa nadýchnite a predstavte si, že takto sa cíti pacient s astmatickým záchvatom, že nedokáže subjektívne ako keby vydýchnuť ten vzduch. Kľudne ešte raz sa vydýchnite, nie že sa tam zadusíte, ale takto je to nepríjemný pocit. A prečo práve je to také typické tie bronchioly? Práve preto, že tu nemáme chrupku. Tak tým pádom naozaj, ak dojde teda ako keby k nadprodukcii sekrétu, ak tu dojde k teda stiahnutiu dýchacích ciest, nemáme tu chrupku, ktorá by udržala tie dýchacie cesty otvorené, takže preto táto bronchiálna astma veľmi výrazne postihuje práve bronchioly, ktoré nemajú chrupavčitý skelet, lebo tá chrupka pôsobí proti tomu, aby jednoducho tie dýchacie cesty, keď sa nadýchujeme, vydychujeme, aby tak splasli. Aby v podstate ona ich udržiava permanentne otvorené tie dýchacie cesty a keď tu nemáme chrupku a navyše tá svalovina je aktívnejšia, tak naozaj tie dýchacie cesty sú značne zúžené, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. Čo ďalej, ako mi to prestalo fungovať. Pardon. Aspoň vidíte, že je to živý prenos. Neopravilo sa to, ale nevadí. Máme tu ukážku, ako vyzerá terminálny bronchiolus, kde sa ešte objavujú riasinkové bunky, ktoré sú už ale nižšie, už nie sú cylindrické, ale kubické. A plus teda sa tu objavujú bunky, ktoré majú v sebe sekrečné vezikuly a tie bunky sa nazývajú ako klárové bunky. Čo sa týka významu takýchto sekrečných buniek, sekrečných klárových buniek, tak predpokladá sa, že tie sekrečné vezikuly alebo ten ich sekret má veľmi podobnú funkciu, ako tomu je surfaktantu na úrovni alveolov. To je jeden predpoklad, že v podstate ten sekret klárových buniek pomáha nám udržiavať otvorené bronchioly. Ale mnohí autori tvrdia, že dokáže aj eliminovať nejaké toxické látky, ktoré môžeme vdýchnuť. A navyše klárové bunky sú schopné mitotického delenia, takže pravdepodobne sa podieľajú aj na regenerácii epitelu. Môžeme sa posunúť ďalej.
A takto, a už mi to funguje výborne, takže takto nejako vyzerajú klarové bunky už v terminálnom bronchiole. Je to ultratenký rez, takže môžete tu vidieť aj sekrečné granuly. A takto to nejako vyzerá v transmistnom elektronovom mikroskope, čo sa týka teda morfológie klarových buniek. Sú to kubické bunky s sekrečnými granulami a hovorím, pravdepodobne produkujú sekret, ktorý zabraňuje kolapsu bronchiolov pri výdychu. Niektorí tvrdia, že môžu mať antimikrobiálne látky alebo zneškodňujú toxické látky a možno sú to aj kmeňové bunky z pohľadu regenerácie. A keď si spomínate, som vám nedávno hovoril, že termín klarové bunky mnohé odborné spoločnosti neodporúčajú už používať. A kvôli čomu? Lebo toto eponymum, teda pomenovanie podľa objaviteľa, tieto bunky sú pomenované podľa tohto nemeckého anatóma, ktorý sa volal Max Klara. A teda dôvod, prečo mnohé spoločnosti chcú, aby jeho meno bolo vymazané z histórie, je ten, že je to veľmi smutná etapa ľudstva a takisto je veľmi smutná etapa možno aj medicíny, ale konkrétne tento doktor Klara bol nacistický lekár a mnohé svoje úvodzovka, by som povedal, výskumy, lebo je to naozaj nehumánne a strašné, čo sa dialo. Mnohé tieto svoje objavy učinil v koncentračných táboroch s veľkou pravdepodobnosťou. Čiže naozaj mnohé organizácie jednoducho, určite sa s tým všetci stotožujeme, že na takéto obdobie v rámci medicíny by bolo najlepšie zabudnúť a práve preto odporúčajú aj zabudnúť na pojem klarové bunky a ponúkajú alternatívny anglický názov ako club cells, ako také kiakovité bunky a možno teda naozaj tento názov sa postupne preniesie aj do učebníc. Takže toľko to, aby ste mali aj takéto poznatky z histórie, že aj niekedy história, anatómia, histológie bola takýmto spôsobom možno smutná a ďali sa chyby aj pri objavovaní aj v našom vednom odbore. Keď sme už povedali takmer celý tracheobronchiálny strom, už nám len ostáva povedať, kde vlastne prebieha výmena dýchacích plynov. Tak prebieha v respiračnej časti, ktoré začínajú ako respiračné bronchioly. Tie, ako sme spomínali, objavujú sa už okolo toho 24. 26. týždňa. A pozrite, bronchiolus môžete argumentovať, že ešte má relatívne hrubú stenu. Áno, že pozrite sa, z toho bronchiolu už vybieha takýto jeden plúcny alveolus. A tu už prebieha výmena dýchacích plynov. Ďalej sa tie respiračné bronchioly ďalej delia na alveolárne chodbičky, teda dukty, alveolárne vačky a samotné tenkostenné plúcne alveoly, ktorých je obrovské množstvo, čiže tu máte len taký prepočet, že ak by sme všetky plúcne alveoly v podstate vyložili vedľa seba, natiahli, zaberali by asi toľko plochy ako jeden tenisový kurt, čiže na takejto obrovskej ploche v našich plúcach prebieha výmena dýchacích plynov. Takže tu máme z inej učebnice zase znázornené, že to je respiračný bronchiolus, ktorý už má tiež takéto svoje ako keby výdutiny, kde prebieha výmena dýchacích plynov, ductus alveolaris, saculus alveolaris a v konečnom dôsledku samotné plúcne alveoly. V rôznych knižkách nájdete teda rôzne krásne obrázky, čiže tiež tu máte znázornený celý tracheobronchiálny strom a hlavne taký takmer trojdimenzionálny obrázok, ako vyzerajú jednotlivé, aké sú početné tie plúcne alveoly a pozrite, koľko je okolo nich krvných kapilár, aby tam všade dochádzalo k výmene dýchacích plynov medzi krvou a vnútorným obsahom alveolov a v ideálnych podmienkach, teda ak by sa nám podaril krásny rez cez tými všetkými tými čiastočkami, tak asi takto nejako by to vyzeralo postupne, ako sa z terminálneho bronchiolu postupne vzniká respiračný bronchiol, alebo respiračné bronchioly, sem tam by sme tu už našli alveoly a ako to ide ďalej až do alveolárneho duktu a v konečnom dôsledku do jednotlivých plúcnych alveolov. Takže plúcny alveolus, plúcny mechúrik je miestom, kde dochádza
výmene dýchacích plynov. Medzi jednotlivými plúcnymi alveolami postupne vznikajú pory, sa objavujú postnatálne pory, ktoré sa nazývajú kónové pory. Tieto kónové pory sú dôležité kvôli tomu, aby sa vyrovnával tlak vzduchu medzi jednotlivými alveolami, ale zároveň je to aj veľmi dôležité miesto, kde dokážu migrovať bunky imunitného systému, konkrétne makrofágy, ktoré sa nachádzajú na úrovni alveolov, či tzv. Alveolárne makrofágy, dokážu cez tieto kónové pory prechádzať. Žiaľ, na strane druhej, ak je nejaká infekcia, tak tá tiež dokáže takýmto spôsobom prenikať z jedného alveolu do druhého cez kónové pory. Plúcne alveoly sú vystlané dvoma typmi alveolárnych buniek. Tieto alveolárne bunky sa nazývajú ako pneumocity a poznáme pneumocit prvého a druhého typu. Prípadne v niektorých učebniciach sa nazývajú ako membranózne pneumocity, lebo tieto prvého typu sú mimoriadne tenké ako taká membrána a pneumocity druhého typu sa nazývajú ako granulózne, lebo obsahujú sekrečné zrniečka, lebo práve tieto pneumocity druhého typu sme už spomínali, lebo tie produkujú surfaktant. Pneumocity prvého typu tvoria väčšinu buniek, teda väčšinu výstielky tých plúcnych alveolov. Viac ako 95% povrchu plúcnych alveolov je pokrytých pneumocitmi prvého typu. Pneumocity druhého typu sú tým pádom zriedkavejšie, ale zároveň predpokladá, že sú to aj bunky, ktoré slúžia aj na regeneráciu poškodených alveolov. Takže učebnicový obrázok, ako vyzerajú alveoly, by mohol byť takýto, čiže napríklad je toto jeden alveolus, druhý, tretí. Medzi nimi by sme mohli na niektorých miestach nájsť otvory, ktoré sme si nazvali, sú kónové pory a v septách medzi alveolami sa nachádzajú krvné kapiláry. Alveoly sú vyslané mimoriadne tenučkými bunkami, teda plochými bunkami, to sú pneumocity prvého typu, to sú tie membranózne, a na niektorých miestach ojedinele nájdeme takéto kubickejšie bunky, ktoré sa nazývajú pneumocity druhého typu. To, čo je dôležité vedieť, je, z čoho pozostáva bariéra, ktorá oddeluje krv od vzduchu, tak táto bariéra z histologického pohľadu má tri zložky a sú to pneumocity prvého typu, teda z pohľadu alveolov. Ak by sme na to išli tak funkčne, nad pneumocitmi prvého typu sa nachádza ešte aj vrstvička surfaktantu, čiže ten vzduch musí prejsť ešte aj cez túto vrstvu surfaktantu. Zo strany krvi sa tu nachádzajú endotelové bunky, ktoré vystielajú všetky krvné cievy, čiže aj tieto kapiláry. A zase len medzi endotelovými bunkami, akým by sme tu mali niekde erytrocit, sa tu nachádza ešte aj vrstvička krvnej plazmy, čiže to je taký funkčný pohľad. Samozrejme, na histologickom preparáte tú krvnú plazmu, podobne ako surfaktant, neuvidíme. A keďže pneumocity majú svoju laminu bazális, na ktorú nasadajú endotelové bunky, tiež majú svoju laminu bazális, tak tieto dve bazálne laminy na seba nasadajú a zároveň splývajú, čiže medzi nimi sú splynuté bazálne laminy. Práve preto bariéra krv-vzduch z pohľadu histológie má iba tri vrstvy a vďaka tomu, že tie bazálne laminy splývajú, tak tá hrúbka bariéry je naozaj mimoriadne tenučka, aby dokonale tadeto mohli prechádzať tie dýchacie plyny. Existujú niektoré stavy, keď táto bariéra krv-vzduch môže aj zhrubnúť a jedna z takýchto stavov je napríklad aj u niektorých povolaní, niektorých pracovníkov, ktorí napríklad takéto zhrubnutie bariéry bolo kedysi typické aj pre baníkov, po česky teda pre horníkov, ktorí to bani dolovali a často tam boli nejaké prašné prostredie, boli tam nejaké krebičité soli a tieto nečistoty, tie drobné teda nečistoty, čo v tých baniach ako pracovali, sa dokázali usadiť práve do tejto bariéry a tým pádom zhrubli, tak samozrejme takíto pacienti, u nich dochádzalo k horšej výmene dýchacích plynov. Učebnicová ukážka, ako vyzerá tá bariéra, čiže na niektorých miestach dochádza k splynutiu
ako keby steny alveolu zo steny so stenou kapiláry, dochádza k spinutiu bazálnych lamín a na tomto mieste najjednoduchšie dochádza výmena dýchacích plynov. Okrem toho, že tu máme mimoriadne tenké pneumocity prvého typu, vidíte, že medzi alveolami sú aj otvory, kade napríklad prechádzajú makrofágy, to sú tie kónové pory, a na niektorých miestach máme kubickejšie bunky, to sú pneumocity druhého typu. A zase z inej učebnice pohľad na bariéru krv-vzduch aj spoločne s kónovým pórom, kade migruje makrofág, čiže medzi dvoma alveolami sa nachádzajú veľmi, veľmi malilinko väziva v tom septe, ale hlavne dôležité miesta sú tam, kde sa nachádza, kde dochádza k splývaniu steny kapiláry so stenou alveolu, lebo toto je tá bariéra krv-vzduch, kde dochádza k výmene dýchacích plynov. A pozrite sa, to je pravý obrázok, teda z transmisno-elektronového mikroskopu. Naozaj tá hrúbka tej bariéry je veľmi tenká. Tu máme ukážku, toto je 1 mikrometer, čiže naozaj tá hrúbka bariéry je oveľa, oveľa tenšia ako 1 mikrometer. Uvádza sa okolo 0,6 mikrometrov. Ešte mi nedá nespomenúť ešte raz pneumocity druhého typu, alebo teda alveolárne bunky druhého typu, lebo tie sú zodpovedné za produkciu surfaktantu. Ten surfaktant sme už spomínali, zabraňuje ako keby splasnutiu plúc počas výdychu, teda pomáha nám udržiavať dýchacie cesty trvalo otvorené, najmä teda plúcne alveoly. A teda čo by sme našli vo vnútri takýchto pneumocitov druhého typu? Našli by sme takéto lamelózne telieska, také vrstevnaté telieska, ktoré sú produktom týchto buniek, lebo ten surfaktant je látka na 90% lipidovej povahy a teda ukazuje sa v elektronovom mikroskope asi takto vrstevnato. Áno, čiže toto máme celý pneumocit druhého typu, jeho jadro, a tieto lamelózne telieska sú sekrečné zrniečka, to je teda budúci surfaktant. Ak budete pozerať preparáty z plúc jedinca, ktorý bežne žije teda v nejakom väčšom meste, nájdete tam množstvo takýchto, aj na málo zafarbenom preparáte, množstvo takýchto čiernych ako keby škvrn. Tie čierne škvrny, to sú väčšinou alveolárne makrofágy, nazývané aj prašné bunky, aj v angličtine dust cells, lebo oni sú schopné tie najmenšie čiastočky, ktoré sa dostanú do plúcnych alveol, pohltiť a následne z tých alveol vycestujú buď do medzialveolárne septa, alebo sa usadia vo väzive okolo plúc do pleúry, a v podstate takto môžete vidieť aj také dočierna zafarbené plúca aj v anatomickej pitevni, že sú taká dotmava. Je to dané tak aj tomu, že tieto makrofágy, ktoré pohltia prachové čiastočky, vycestujú do aj väziva tej väzivovej blany okolo plúc. Takže takto nejako môžeme vidieť alveolárne makrofágy. A ešte raz by som zhrnul teda veľmi dôležitú funkciu dýchacej sústavy, a to je samoočisťovanie dýchacej sústavy. Zhrníme si, že najväčšie nečistoty sa zachytia v nosovej dutine. Ďalšie nečistoty okolo 5-7 mikrometrové v tracheobronchiálnom strome vďaka mukociliárnemu transportu sa očistia, a tie najmenšie čiastočky, ktoré majú okolo len 2-3 mikrometre, sa dostávajú až do úrovni plúcnych alveolov, kde ich jednoducho pohltia alveolárne makrofágy. Tieto alveolárne makrofágy pohlcujú aj čiastočky, ktoré sa dostávajú do alveolov z cigaretového dymu, ktorý samozrejme obsahuje množstvo nečistôt. Aby ste videli taký dôkaz, akým spôsobom, ako vyzerajú makrofágy u fajčiara a nefajčiara, tak tu na pravej strane máme makrofág, jeho jadro, a vidíme množstvo drobných čiastočiek. Takto vyzerá makrofág u fajčiara, a naopak toto je teda makrofág u nefajčiara. Tiež obsahuje sem tam nejaké čiastočky. Sú to alveolárne makrofágy, ktoré pohltil, veď nikto z nás nežije v nejakom úplne sterilnom, čistom prostredí. Máme okolo seba aj prachové čiastočky, ale myslím si, aj bez nejakých poriadnych vedomostí z elektronovej mikroskope jednoznačne vidíte ten rozdiel medzi týmito dvoma alveolárnymi makrofágami u fajčiara a u nefajčiara.
Ku koncu ešte posledná poznámka, že tak, ako sme v prípade pečenie, ako v prípade heparu spomínali, že má aj hepar dva rôzne krvné obehy, spomínali sme funkčný obeh a nutritívny obeh, podobne aj plúca majú dva krvné obehy. Ten funkčný obeh zabezpečuje okysličovanie krvi, čiže ten funkčný obeh je dôležitý pri výmene dýchacích plynov medzi krvou a alveolami. Na strane druhej máme aj nutritívny obeh, ktorý priváža krv bohatú aj na živiny pre jednotlivé súčasti celých plúc, ktoré idú teda tiež ďalej sa vetvia po tracheobronchiálnom strome. Takže nezabudnite, že nie len pre pečeň, nie len pre heparity sú typické dva krvné obehy, ale dokonca aj pre plúca. Úplne posledný obrázok, ktorý som dnes zaradil, chcem reflektovať na súčasnú dobu. Ako tak už poznáte mikroskopickú stavbu plúc. To, čo vidíte na týchto obrázkoch, to sú tiež plúca. To, že tam nevidíte žiadne typické štruktúry, ako poznáte, žiadne alveoly, ani nič podobné, čo som vám doteraz ukázal, nie je chyba na vašej strane, že by ste to nerozlíšili. Jednoducho, takto vyzerajú plúca potom, ako ich napadne tá hnusoba, ktorú poznáme ako koronavírus. Čiže takto vyzerá koronavírusový zápal plúc. Na plúcna forma COVID-19. Čo tu môžeme rozoznať? Prečo tí ľudia umierajú? Pozrite tu množstvo hyalínových membrán, teda látka, ktorá nedovolí tomu, aby prestupovali dýchacie plyny. Epitel, ak by sme tu mali väčšie zväčšenie, dokonca je taký reaktívne sa zväčšuje. Tie pneumocity nie sú ploché, ale sú až kubické. Máme tu obrovské množstvo buniek imunitného systému, aj monocytov, makrofágov, a dokonca sú to objavujú takéto obrovské mnohojadrové bunky, ktoré sú, ich funkcia zatiaľ nejako nie je objasnená, prečo práve pri tomto covide sa takéto bunky v obrovskom množstve objavujú. Takže takto nejako dokáže tento koronavírus kompletne zničiť plúca, že naozaj, ak pozriete tu, takmer ani jeden alveolus nenájdete. Tak, ako sme si ho my opísali, tie alveoly sú kompletne poškodené. Nechcel som takto smutne končiť túto prednášku spomienkou na toto ochorenie, ale ja dúfam teda, že veda je nádej v dnešnej dobe a veľmi dúfam, že aj vy budete ďalej študovať a budete sa snažiť hľadať odpovede na mnohé otázky. Napríklad možno pomôžete odhaliť aj záhady, ktoré sa týkajú tejto koronavírusovej infekcie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalších prednáškach. Dovidenia.